My aj z Maki vám akurát ideme ukazovať kódy na Roblox v Frogheavene. Takže toto je prvý. Toto je vlastne taká gumička na vlasy. Taká biela. No. Takéto gumičky. Skúsme to ukázať s nejakými účastmi, čo ja viem, tak to môžeme dať. No účasti si už potom môžete vybrať. A tak toto vypadá troška. No áno. Môžu to vidieť takéto. Celé to vyzerá pekne. No príklad hociaké vlasy, no. A ideme na kód 2. Kód 2. Toto je takže toto je kód 2. To je na takéto čierne slúchatka. Tak ideme na kód 3. Toto je tretí kód. Nie tie vlasy, počkajte. Tie vlasy sú príklad iba. Toto sú vlastne také isté gumičky, ale sú sivé. No, také dosiva. Takže kód ste videli. A ideme na kód 4. Počkaj. Dobre. Toto je kód 4. To sú také čierne rukavy. Áno, čierne rukavy. My z Maki ideme... Musíme ísť na opekačku. Na opekačku, no tak pár tu natočíme po opekačke. Tak ahojte.